V zahraničnej politike som celý čas ako predseda vlády konzistentný a predvídateľný. Suverénnu slovenskú zahraničnú politiku, orientovanú na všetky 4 svetové strany, opieram o dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva, nezasahovanie do vnútorných záležitostí iných krajín, o rešpekt k významným svetovým lídrom a o boj za slovenské národno-štátne záujmy. Nepatrím medzi tých európskych politikov, ktorí jeden deň označia ruského prezidenta Vladimíra Putina za Hitlera. Každého, kto sa chce s ním rozprávať, za ruského agenta, aby potom na druhý deň, keď zistia, že prehrávajú na celej čiare, hovorili o potrebe viesť s ním dialog. Nepatrí medzi tých, ktorí osočujú čínsku cestu spravovania vlastných záležitostí, aby sa potom na červenom koberci v Pekingu klaňali až po zem, aby získali dobré obchodné príležitosti. Pracovná cesta do Spojených štátov je v plnom súlade so suverénnou slovenskou zahraničnou politikou. Slovensko potrebuje nové zdroje na výrobu elektrickej energie. A z vlastných skúseností vieme potvrdiť, že náročné klimatické ciele a zvyšujúce sa energetické potreby nie je možné uspokojovať bez jadrovej energetiky. Po veľmi dobrých skúsenostiach s ruskou stranou diverzifikujeme a máme záujem o výstavbu nového jadrového bloku v Jaslovských Bohuniciach v spolupráci s americkými partnermi. Aj preto mienime dnes podpísať rámcovú dohodu medzi vládami Spojených štátov a Slovenska. Až po podpise tejto zmluvy sa môžeme začať rozprávať o konkrétnej spolupráci Slovenska s americkými a ďalšími firmami pri výstavbe nového jadrového bloku. Nechcel by som pôsobiť ako nemeckí politici, ktorí v mene ideologického zeleného šialenstva najskôr zatvorili všetky jadrové zdroje, aby dnes spolkový kancelár Friedrich Merz hovoril o obrovskej chybe.